Dobrý deň, ja vás dnes vítam v špeciálnej sviatočnej cukrárni, kde si spoločne upečujeme takéto efektné valentínske linecké koláčiky. Dnes tu máme medzi nami aj špeciálneho hostia, pani Gisku. Ja vás u nás vítam. Ďakujem veľmi pekne, Veronika. Ja som taká šťastná, že si ma pozvala. Totiž to musím hneď na začiatok prezradiť, že ja rada varím, ale nie veľmi rada pečiem. Takže som pripravená sa od teba niečo aj naučiť. Budeme robiť špeciálny valentínsky recept. Budú to valentínske linecké srdiečka a kolieska, ktoré budeme farbiť dvoma farbami, takže budú aj tematicky doladené. Takto. Joj, ja veľmi rada oslavujem Valentína, takže poďme na to, aby som mohla aj ja manžela prekvapiť niečím. Začneme prípravou linieckého cesta. Áno. Myslím, že je to také klasické linecké, aké aj vy určite poznáte. Inak páči sa mi veľmi, že si všetko dopredu pripravila. To je už základ vlastne. No, otvor stroj. Aká je to múka? Hladká múka. Začneme suchými prísadami. Hladká múka. Nemám ju veľmi rada, tú hladkú múku, ale tak používam. V tomto krehkom pečive je oveľa jemnejšia, čiže ono zostane také, áno, je to také tak krehké. Pri kysnutom je lepšia polohrubá. Všetko takže máš navážené, že? Áno, všetko presne máme presne navážené, aby recept fungoval. Vyzerá to na mandlovú múku. Mleté mandle, vlastne blanširované bez šupky. Áno. A teraz do cesta zapracujeme studené maslo. Studené, takže nie zmeknuté, studené. Štipku soli na zvýraznenie chuti. Áno. Zatiaľ mi to je všetko jasné. Počkáme, kým sa maslo zapracuje do cesta. Trvá to približne 2 minútky. A až potom pridáme vaječné žltky. Nebude to suché? Uvidíme. Uvidíme. Niekedy, keď je že menšie vajíčko, tak sa to dá potom riešiť tak, že sa pridá po lyžičkách studená voda. Cesto zastavíme hneď, ako sa spojí, lebo keby sme ho miešali príliš dlho, bolo by tuhé pri pečení. Ja som to odstopla, bola to asi minúta. Nebudeme musieť riešiť asi hustotu cesta. Myslím, vyzerá, si, že je dobré. Že je to ja väčšinou rukou to tak najlepšie cítim. Mohla by som to vymiesiť. Jasne, nech sa páči. Wow. Môžeme ho takto širukou spojiť. Ja by som teraz nedala ani múku pod to. Nie, určite netreba, treba. Že? Ale musíme ho rozdeliť na dve polovice, lebo jednu budeme ešte v stroji prifarbovať. Aha. Takže polovica je presne takáto. Nech sa páči. Čups. Tak, a druhú zabalíme do folie a necháme odstať v chladničke. Joj. Aby si cesto odpočinulo, bude sa s ním potom ľahšie pracovať. Prifarbujeme potravinárským farbivom, ktoré pridávame po troškách, lebo okrem toho teda, že cesto zafarbí, tak mu pridáva aj vlhkosť. Začneme. To je ešte málo, lebo cesta budeme vlastne využívať dvojfarbné preto, aby sme mali pekný kontrast a preto potrebujeme výraznejšie farbu. Červený variant cesta sme miesili dlhšie, tak je mekšie. Sa s ním horšie pracuje. A kam poputujú tieto cestá teraz? Cesto dáme do chladničky, aby maslo stúhlo. Minimálne na hodinku. Ja si ich však pripravujem vždy deň vopred a nechávam ich cez noc odpočinúť. Dobre, tak daj ich. A my čakáme. Tak cesta máme poriadne vychladnuté, teraz sa nám s nimi bude ľahko pracovať a môžeme sa pustiť do válkania. Čo povieš, podsypeme trochu? Určite teraz áno. Tiež som mala ten pocit. Stačí, že? Super, ďakujem. Ja ešte dám trošičku aj navrch na cesto. A ja si dám trošku na cesto. A ideme stereo válkať. A počas válkania cesto otáčame, nebude sa tak lepiť o stôl. No, ja si myslím, že aj toto je dostatočná hrúbka. Dostatočná hrúbka. A teraz máme tu pripravené valentínske formičky. Jedna bude srdiečková, jedna bude okrúhla. A z každého cesta vykrojíme tvary, ktoré uložíme na plech. Takže dáme aj biele, aj červené. Vravíte, že radšej varíte, ako pečiete. Tak ale máte nejaké obľúbené sladké koláče? Tak áno, áno, mám rada. Napríklad takú tú višňovú tortu černohorskú. Schwarzwald torte natürlich, áno. Toto mám rada. Obyčajné kysnuté cesto mám rada. Ale nepovažujem sa za cukrárku, ale skôr za retro kuchárku.
ešte ich budeme vlastne takto vykrajovať a vymieňať tieto stredy. Uh-huh. A toto teraz vlastne položíme teraz tam. Dávať do tých protiláhlych. Áno, do tých uh-huh. kruhov. No toto je veľmi dobrá práca, hoci aj pre deti. Čo povieš? No, mohli myslím, by pomáhať, že? Taký koláč, čo si užijem. No, zapojte celú rodinu a oslavujte Valentína všetci. Mm. A teraz stačí plech vložiť na pár minút do rúry vyhriatej na 175 stupňov. Na pár minút? To čo znamená na pár minút? Medzi 5 a 10. Nechceme, aby boli príliš tmavé. Mm. Čiže sledujeme. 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 Neodchádzame. Tak daj. Rovnakým spôsobom spracujeme celé cesto, aby nám nezostali žiadne zvyšky. Klinecké sa nám krásne upieklo. Áno, pozerám aj ja. Upečené je, keď je hnedé len naozaj iba po okrajoch. Áno, áno. Takže na tých červených nie je vidieť áno. až tak dobre, ale na tých bledých sledujte, že tie okraje aby boli trochu len tak tmavšie. Krásne sú. Teraz sa môžeme pustiť do prípravy náplne. Keď ich máme rúžové, tak vlastne aj náplň doladíme chuťovo. Bude jahodová. Uh-huh. Bude to vlastne čokoládová ganáš. Uh-huh. Čiže zmiešame vo vodnom kúpeli nasekanú bielu čokoládu so smotanou na šľahanie. Necháme to najprv roztopiť. Keď sa tá čokoláda začne roztapať, tak potom môžeme pomiešať. A zvyšný džem, ktorý nebudeme pridávať do plnky, vás pekne poprosím, keby sme dali do cukrárskeho vrecka. Aha, cukrárske vrecka. Pri bielej čokoláde dávame pozor, lebo biela čokoláda má nižší bod topenia, to znamená, že sa môže skôr zraziť ako tmavá. Ja to tuto už úplne vypnem oheň a budeme len tým zvyškovým teplom ju roztápať. Tak a vlastne dobre. Do čokoládovej náplne teraz pridáme maslo. Uh-huh. Aby to bolo ešte tak. Jemnejšie. A džem. Aha. Teraz to opäť zafarbíme a trošku ochutíme. Uh-huh. Biela čokoláda je teraz veľmi riedka, takže čokoládu prelejeme do cukrárskeho vrecka a musíme ju nechať trošku vychladnúť. Odstrihneme drobný otvor. A teraz náplň z bielej čokolády nám bude slúžiť ako lem, do ktorého potom dáme džem. Aha. S bielou čokoládou vytvoríme takýto okraj a koláčik naplníme džemom. Aha, ešte, aby toho bolo dosť. Aby bol poriadne jahodový. Čiže tento jahodový džem pôjde dovnútra. Teraz prikrieme. Môžeme použiť napríklad kontrastnú farbu druhu. Aha. A jemne pritlačíme. A jemne pritlačíme. Mm-hmm. Čo na to povedať? Je to babračka, ale asi sa oplatí. Pozrite sa na ten efekt. Tak výsledok určite stojí za to, že sa to bude pekne vyjímať na stole. Môžeme ho uložiť na tanierik a rovnakým spôsobom pripraviť všetky koláčiky. Tak odteraz pečiem takto linecké na Valentína. Ešte raz musím povedať babračka, ale oplatilo sa to. Tak myslím, že ten efekt výsledný stojí za to, že je to niečo také sviatočnejšie, čo si človek nerobí každý deň. Určite. Ja ti sľubujem, že odteraz budem takéto veci piecť. Ďakujem za inšpiráciu a dúfam, že niekedy raz naučím aj ja teba niečo dobré uvariť. No a aby si nezabudla na to, že na Valentína budeš oslavovať, tak toto srdiečko ti zase darujem ja. Nepaličkovala som to ja, ale nech ti to pripomína našu dnešnú spoluprácu. Takže veľmi pekne ďakujem. Ja ďakujem za to, že ste prijali pozvanie a že ste tu so mnou upiekli tento sviatočný koláčik. A teda veľmi rada s vami niekedy ešte niečo aj ja navarím, aby som sa niečo naučila. Áno, a ja sa budem veľmi tešiť. No a vy doma sledujte Veroniku, oplatí sa to. Mhm. Ďakujem. Prihláste sa na odber nášho YouTube kanálu, nájdete tam tento a ďalšie skvelé recepty.